ale oni jsou registrované a stát nad nima má dohled. Pokud divák má pocit, že se děje něco, co je proti zákonu, určitě může podat oznámení na Slovenskou obchodní inspekci a tento jeho podnět prošetří. A chcete reagovať? Nemusíte. Páni, v tejto chvíli vám ďakujem veľmi pekne. Prvá časť dnešnej relácie je za nami. Samozrejme, vážení diváci, ak máte ďalšie otázky, pokojne telefonujte na číslo 0918 381 297. Témou sú vianočné úvery. Pýtajte sa, odpovedať bude pán Ovčárik. Nož na závere relácie sa k vašim otázkam a jeho odpovediam ešte vrátime. More finančných produktov, ktoré ponúkajú naše banky a poisťovne, sa z roka na rok rozširuje. Aj preto sa už tradične v tomto predvianočnom období snažia odlíšiť najlepších od priemerných. Pomôcť môže aj Zlatá minca. Ocenenie, ktoré odborná porota rozdala bankám a poisťovňam minulý týždeň. Poistky, bankové účty či hypotekárne produkty. Spolu 18 kategórií, v ktorých sa súťažilo o zlatú, striebornú a bronzovú medailu. Jedným z ocenených produktov je aj program pravidelného investovania, ktorý si odniesol striebornú medailu v kategórii investičné bankovníctvo. Pre nás to je také ocenenie, že sa snažíme vytvoriť zaujímavý investičný produkt pre klientov a môže to pomôcť pre klientov trošku sa zorientovať v tom, že ak niektorý produkt dostal ocenenie od odbornej poroty, tak môže to byť také vodítko pre budúci výber nejakého hodného produktu. Najlepšie povinné zmluvné poistenie, úrazové poistenie či poistenie majetku. Medailovú žatvu si na svoje konto pripísala opäť jediná poisťovňa. Získali sme 6 ocenení zlatých a 2 strieborné. Veľmi sa tešíme aj tomu, že sme získali ocenenia za naše produkty v kategórii objav roka a takisto ocenenie ústretová poisťovňa, ktoré je ocenením od klientov. Ocenenia Zlatej mince sú ocenenia od odbornej poroty, to znamená od ľudí, ktorí skutočne finančné produkty poznajú a zaujímajú sa o ne. Sú to napríklad novinári, sú to odborníci z ekonomickej univerzity a podobne, takže ich názor je určite považovaný za odborný a klienti sa podľa neho môžu rozhodnúť. Medzi bankami je tiež už tradičný líder. Zo 7 kategórií bankových produktov sme boli úspešní v 6, z ktorých sme si odniesli 3 zlaté, 1 striebornú a 2 bronzové mince. Zároveň sme získali aj cenu objav roka 2011 za produkt sporenia. Cieľom súťaže je pomôcť laickej verejnosti zorientovať sa v množstve poskytovaných finančných produktov a poukázať na tie najkvalitnejšie. Okrem poroty sa do hlasovania zapojilo aj viac ako 7 000 ľudí. Úvodné informácie máme teraz za sebou. Zlatá minca, čo to vlastne je? Tak to už nám vysvetlí náš ďalší host, ktorým je pán Jan Holčík zo spoločnosti OVB Alfinans Slovensko, ktorá je už 5 rokov partnerom tejto súťaže. Vítajte v štúdiu. Dobrý večer. Zlatá minca je súťaž finančných produktov. Nie je to teda súťaž bank alebo poisťovní. Je to najväčšia súťaž finančných produktov na Slovensku. Má už 7-ročnú tradíciu. To už je naozaj pekná tradícia. Našou tradíciou samozrejme je, že vám pripomenieme aj naše telefónne čísla k nám do televízneho štúdia 048 437 5252 alebo mailová adresa fokus@stv.sk. Aj na týchto kontaktných údajoch sa môžete pýtať pána Holčíka na všetko v súvislosti s touto témou. A ak máte otázky k predchádzajúcej téme, pripomínam, že sme hovorili o vianočných úveroch a predaji na splátky. Pýtajte sa na telefónnom čísle 0918 381 297. Mňa by aj teraz zaujímalo, pán Holčík, kde nájdeme výsledky tejto danej súťaže alebo ankety? Je to súťaž a výsledky nájdete na www.zlataminca.sk, teda na internete. Čiastočne boli publikované aj niektoré tie najvýznamnejšie výsledky boli publikované aj v dennej tlači, prípadne v niektorých elektronických médiách. Kto tvoril tú porotu? Porota je veľmi zaujímavá a to bol aj jeden z dôvodov, pre ktorý túto súťaž už 5 rokov podporujeme. Porota pozostáva z viac ako 50 ľudí. Nie je to teda rozhodne nejaké malé teleso, ktoré sa môže stretnúť pri jednom stole. Porota pozostáva z ľudí z akademickej oblasti, snad najvyššie postaveným človekom je rektor ekonomickej univerzity. Sú tam odborníci z akademickej oblasti, z ekonomických vied, sú tam ľudia z ekonomickej žurnalistiky, sú tam makléri, zástupcovia maklérskych spoločností. Jednoducho je to veľmi široký prierez odborníkov.
A mohla sa do tejto súťaže zapojiť aj široká verejnosť? Mohli aj naozaj bežní, obyčajní ľudia, klienti vlastne týchto jednotlivých spoločností podať nejaké informácie o tom, aká tá spoločnosť je? Súťaž vlastne pozostáva z takých dvoch mechanizmov vyhodnocovania a súťaženia. Do súťaže nominujú svoje produkty finančné inštitúcie, teda nielen banky, poisťovne, ale povedzme aj fondy, správcovské spoločnosti, firmy, ktoré poskytujú spotrebiteľské úvery a podobne. Prakticky ktokoľvek, kto má produkt, ktorý zodpovedá vyhláseným kategóriám, môže do súťaže prihlásiť, takže je to úplne otvorená záležitosť. Čo sa týka vyhodnocovania, tak jedno kolo je hodnotenie poroty. To druhé kolo je hodnotenie verejnosti, to prebieha už niekoľký rok. Hodnotenie verejnosti je veľmi otvorené, hlasovať môže ktokoľvek prostredníctvom internetového formuláru. Tento rok hlasovalo 7435 ľudí. Ako dlho trvala táto súťaž? Alebo teda, ako dlho sa zbierali všetky tieto informácie? Súťaž trvá niekoľko týždňov. Ten celý mechanizmus sa zvykne štartovať začiatkom septembra. Následne prebieha nominácia. V októbri začína zasadať porota. V novembri porota končí svoju prácu tesne pred vyhlásením výsledkov. A vyhlásenie výsledkov sme mali tento rok slavnostnou formou v Slovenskej národnej rade historickej, takže bolo to na vysokej úrovni a bolo to pred niekoľkými dňami. Ak si dobre spomínam, pán Holčík, vy ste spomínali, že už ide vlastne o 7. ročník tejto súťaže. Ako vlastne vznikol ten nápad? Prečo vôbec vznikol ten nápad vyhlásiť takúto súťaž? Tento nápad priniesol organizátor súťaže, pán Ščobák, ktorý ho začal pred 7 rokmi. My sme sa do toho zapojili ako partner, ako generálny partner pred 5 rokmi, práve preto, že nás zaujala možnosť vytvoriť súťaž, ktorá je prierezom celého trhu, ktorá nie je orientovaná iba na nejaký výsek tohto trhu. To je jeden moment a druhý moment, ktorý nás zaujal, je tá nezávislosť. My samozrejme ako maklérská sieť máme záujem, aby sme mali aj nejakú spätnú väzbu z trhu, aj keď máme samozrejme vlastné analytické oddelenia, ako u nás, tak aj v našej materskej spoločnosti v Nemecku, ale zaujíma nás aj názor slovenských